OK, dámy a páni, ja vás vítam v ďalšieho spoločného videa s vami. Ako budete vidieť, nachádzame sa na poli. Nikde nič nie je, tam je cesta. Ale nachádzame sa v obci Hatiny a ideme do Hatinskej jaskyni. Dnes je to také spontánne video, takže za nedostatky sa vám ospravedlňujem a ideme na to. Ja som vedel, že čo som chcel, ale nevadí. Ideme niekde tam, ani neviem kde, no ideme tam po poľnej ceste ďaleko. Ak sa vám toto video bude páčiť, like, odber, koment, niečo pekné, napíš dole do komentáru. Nachádzame sa v obci, no väčšom meste pri obci Hatiny je Moldava nad Bodvou, je to pár kilometrov iba a tak. Práve idem na prieskum tejto tu lokality, keďže tam je dosť mokro a už aj tak mám mokré ponožky, tak berte si náhradné ponožky, keď idete na takéto výlety. Ja som si nezobral. Rozmýšľam, že či teraz doprava alebo doľava. Pôjdeme sa pozrieť doprava, či tam niečo je, a pokiaľ je tam niečo, tak použijeme túto trasu, a keď nie, tak budeme musieť celé obísť. Kde? Na koho? Ježiši!
Áno, správne. Bol tam netopier, ktorého som si nevšimol, keď som tam liezol, takže som sa ho dosť aj zľakol. Ajajaj. A tam je dačo napísané. Jaskynická jaskyňa. Len z druhej strany? To asi dá sa. Je 2 metra hlboká. Takže...
aby toho nebolo málo, my sme sa naspäť vrátili do tej oficiálnej jaskyni. Ale čo sme tam našli, tak to nás šokovalo. Pozrime sa, čo sme tam našli. Ak neviete, čo to je, tak nevadí, ja vám to poviem. Je to lebka starého živočícha, ktorý tu zahynul v tejto jaskyni a my sme si pri prvom prieskume tejto jaskyni nevšimli túto lebku až pri druhom, takže tu máte... Z dnešného výletu z Hatinskej jaskyne všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudni hodiť like, odber, koment a ja sa s vami lúčim a majte sa krásne. Zatiaľ, ahoj!